Niekomu začnú prázdniny až v piatok, niekto si ich užije už dnes večer. Humorné príbehy oteckov, ktorí sa vyberú s deťmi na chatu, dnes odpálime v poriadnom vianočnom šate. Obľúbení hrdinovia zo seriálu Prázdniny si tento rok neužívali len letné nakrúcanie, ale my sme ich prepadli už v januári na Orave a Liptove. Ja som vás trošte teplo oblečený. Nie naopak hrozný teplo. Scény v útulnej chatke, ale aj v bytoch jednotlivých rodín v Bratislave, prevažne však vonku. Človek by povedal, že sa herci na prácu v zime budú sťažovať. Opak je ale pravdou. No akurát teraz si hovorím, že človek by sa aj tak vyplašil, že v tej zime sa bude nakrúcať, ale teraz, keď nás tak dobre oblečú a tak vlastne to je nesmierne príjemné. Ak niekomu predsa len v dlhších prestojoch začalo byť chladnejšie, stačilo trošku rozprúdiť krv. No samozrejme, tak musíš. Nie? Tak za prvé sa potrebuješ zahriať, alkohol je zakázaný. No a za druhé, ja to robím dennodenne, takže lebo ja sa neobmedzím v strave, milujem klobásky, milujem tlačenky a tieto veci a divinu. Takže musíš to nejak spáliť. Tak. Za to Luboš Kostelný je lenivec a zimu z duše neznáša. Nebaví, naozaj nie. Akože ja hovorím pravdu. Ja som akože, ja nevládzem a nechce sa mi. Sme tu naplno ten týždeň, vlastne točíme jeden diel, takže to zase nie je tak naplno, že 3 mesiace, ale tak super, že sme tu tak aktívne. Tešíme sa. A čo by to bol za výlet na horách, keby nebola aj poriadna lyžovačka a ešte mnoho ďalších zábavných príbehov. Som sa naučila až 31 ročná lyžovať. Akože lyžovať, tak by som povedala, že zliesť ten kopec na lyžiach. Tak ja lyžujem od svojich 3 rokov, ale nikdy v živote som nestal na bežkách, až prvýkrát tu v živote. Tak som tak 60 razy spadol. Dobre. Alexandra Orviská, Televízia Joj. Film Prázdniny, Vianočné dobrodružstvo uvidíte už dnes na Jojke po 20. hodine.